Jedným z najvýznamnejších úspechov slovenskej literatúry za minulý rok bolo udelenie Medzinárodnej literárnej ceny slovenskému prozaikovi Agdovi Babimu Pajnovi za jeho dvojnovelu Koniec sveta. O víťazovi rozhodla medzinárodná porota a s cenou je spojené aj vydanie knihy v prestížnom rakúskom vydavateľstve Wieser Verlag. Vyhlásenie tejto ceny ma veľmi prekvapilo, pretože vôbec som ho nečakal. Niečo som síce začul, že táto cena sa má odovzdávať, ale dozvedel som sa to vlastne ako posledný, že som tu vôbec vyhral prvé miesto, pretože udeluje sa niekoľko miest, takže vôbec som ani nevedel, že som nominovaný, že som vyhral prvú cenu, tak bolo to zaujímavé oproti tomu, že na Slovensku tá kniha možno bola považovaná za nejaký okrajový žáner. Takisto asi vďaka tomu, že v nej je použitých viacero slangov alebo jazykov a moderných nárečí, tak je veľmi ťažké pre prekladateľa, aby to adekvátne dokázal preložiť do iného jazyka. Koniec sveta je vlastne román v dvoch častiach, skladá sa z dvoch noviel. Jesoskero Nilaj, čo znamená po slovensky Babie leto, a druhá novela je A čo keď sa na mňa niekto díva. Obidve novely sa ocitajú v mierne asociálnom prostredí medzi Rómami a medzi kadejakými kriminálnymi živlami, malými rybami, ktoré rozprávajú vlastnou rečou a ktoré majú ťažký život, pretože musia sa v tom svojom rybníčku veľmi obracať, aby prežili. Takže to je tak v skratke, no a samozrejme tam to slovenské prostredie, možno aj nejaký ten prechod medzi minulými režimami a súčasným stavom a tak všelijak. No. Tá kniha zároveň bola s ocenením preložená aj do nemčiny, čiže ako jeden zo svetových jazykov, tak otvára sa trošku väčší priestor pre túto knihu. Dúfam, že zaujme aj niekoho za hranicami tohto štátu, pretože taký Luník 9 zase stojí za povšimnutie.